Zo začiatku som mala taký pocit, že databáza, zase ďalšia nejaká vec, kde ľudia budú sa mať nejako hlásiť, že čo chcú robiť. Ale hneď po prvých skúsenostiach tak sme zistili, že tá databáza je výborná vec, pretože veľa ľudí, mladých ľudí chce niečo robiť, má čas mesiac alebo niekoľko dní a hľadá príležitosti a práve ten spôsob komunikácie, ktorý teraz prevláda, tak tá databáza je v tom výborná, že ľahko prepája dopyt a ponuku. Je to aj pre nás rýchlejšie vyhľadať si dobrovoľníkov, reagovať na tie ponuky, ktoré aj sa tam vyskytnú. Priznám sa, že ako manažér mám tiež obmedzený čas na to, aby som to stihala všetko koordinovať, takže ráno hneď ako si zapnem počítač, tak už viem, že či nejakí dobrovoľníci sa nám hlásia. Tá komunikácia je naozaj rýchlejšia a promptnejšia, ako to bolo predtým. Na začiatku to bolo pre mňa náročné, totiž to keď vyplňuješ ten dotazník, tak tam musíš zadať také informácie, že ako si toho dobrovoľníka predstavuješ a čo vlastne od neho potrebuješ. A neskôr sa mi to zdalo, že je to hrozné, ale teraz vlastne zistujem, že práve vďaka tomu, ako je prešpekulované a ako je možno aj trošku náročné, tak vlastne získaš presne takých ľudí, ako potrebuješ. A je to dostupné úplne každej organizácii, to je na to skvelé. Som to doporučila využívať aj iným organizáciám, hlavne teda takýchto, čo potrebujú veľké množstvo dobrovoľníkov, lebo nájsť alebo chodiť po meste oslovať ľudí je to dosť ťažké podľa mňa. Keď sú už niekto v tej databáze Centra dobrovoľníctva, tak je to človek, ktorý je dobrovoľník srdcom a chce pomôcť a nič za to veľmi neočakáva. A hlavne je to dobré, lebo potom spozná tú organizáciu a možno o pár rokov sa v nej zamestná. Najskôr premyslíme, akých ľudí potrebujeme a čo od nich potrebujeme, spíšeme si vždy zoznamy, potom otvoríme tú databázu, kde je tabuľka, ktorú vyplníme, napíšeme tam, čo od tých ľudí naozaj chceme, kde sa to bude konať, ako sa to bude konať, na čo sa majú pripraviť a oni už keď k nám prichádzajú, tak vlastne presne vedia, čo sa tu bude diať. No áno, to sa veľmi tešíme, že teda ľudia naozaj majú dobré srdiečka a reagujú a vždy sa teda dohodneme na nejakej tej spolupráci. Ja osobne s databázou robím a mne sa veľmi jednoducho tam aj zapája do tej databázy, aj nahadzuje ponuka, je to veľmi jednoducho spravené a každý podľa mňa s tou databázou aj vie robiť. Ja som nie veľmi počítačovo nejako zdatná, ale mne sa s tým dá veľmi jednoducho spracovať. Naša organizácia používa aj iné portály, alebo používala iné portály. Kým predtým naša skúsenosť bola, že sa nám prihlásil jeden dobrovoľník za rok alebo za dva. Tento portál, neviem z akého dôvodu, možno preto, že je dobre urobený, že je obľúbený, tak ten prílev dobrovoľníkov je oveľa vyšší a v niektorých chvíľach dokonca prevyšuje naše kapacity.